A teraz si spravíme takú krátku odbočku. Povieme si niečo ohľadom počítačovej bezpečnosti a hlavne o heslách. Potom sa opäť vrátime k e-mailu, tam bude ešte viacero vecí na doriešenie. Tak, ktoré vám tiež pekne uľahčia život. OK, už aj tu sme mali také problémy, že prihlásiť sa do vlastného účtu. Keď sa prihlásujeme doma, napríklad do e-mailu, a čiže to môžeme hneď ukázať. Keď sa prihlásime doma do e-mailu a napíšeme si tam vlastné prihlasovacie meno a heslo, a v tomto prípade to neukázalo. Vo viacerých stránkach tam máme možnosť kliknúť si na nejaké tlačítko, zapamätať si prihlásenie. Funguje to takým spôsobom, že na tom konkrétnom počítači, na ktorom to robíte, sa už nebudete musieť prihlasovať znova a znova. To tiež nejaký čas môže trvať mesiac, môže to trvať jeden rok, možno sa potom neskôr budete musieť opäť prihlásiť, ale v takom prípade je veľmi jednoduché to heslo zabudnúť. Keď má to isté bezpečnostné rizika, preto odporúčam na počítačoch, ktoré nepatria vám, neklikať na možnosť zapamätať si prihlásenie. No, v takom prípade by samozrejme ďalší ľudia mohli sa prihlásiť do vášho účtu, ako už bolo povravené, jednak vidieť všetko, čo vy ste v tom účte robili, a druhá, povedzme, odoslať správy o vašom mene. Ale keď je to na vašom domácom počítači, kde len vy máte k tomu prístup, alebo možno nejaké členové rodiny, ktorým dôverujete, v tom prípade sa to dá. Akurát v tom prípade je veľmi jednoduché to heslo zabudnúť. Keď tam nepíšete jeden rok, heslá typicky sú také neúplne ľahko zapamätateľné. Tak si teraz pozrieme na to, že čo s tými heslami vlastne robiť. Tak jednoduchou možnosťou by bolo nepoužívať heslá, ale to v súčasnosti pri súčasnej úrovni bezpečnosti na internetu je vysoko neodporúčané. Preto na každej poriadnej stránke, ktorú navštevujete a do ktorej sa potrebujete prihlásiť, tam nejaké to heslo je. Keď máte jednu, dve stránky, povedzme e-mail, internetové bankovníctvo, dve, tri hesla zapamätať si, to je v poriadku, to sa dá. Keď tých stránok, keď ste registrovaní na povedzme 20 stránkach, začnú byť problematické. Keď ste registrovaní na 200 stránkach, ako napríklad ja, tak je to už prakticky nezapamätateľné. A tých 200 myslím úplne vážne, mám asi 10 e-mailov. Z rôznych dôvodov. Občas sa stáva, a to hovorím iba ako odstrašujúci príklad, použiť jedno a to isté heslo na viacerých stránkach. Toto je silne nedoporučujem. Viem, ľahko sa to zapamätá, v úvodzovkách stačí si pamätať jedno heslo a pamätáte si prihlasovacie údaje k všetkým stránkam. Problém je, že ak na hoci ktorej z tých stránok bude prelomená bezpečnosť, a to sa stáva, hlavne na, povedzme, elektronických obchodoch, z času na čas, ale aj na takých poriadnejších stránkach. A keď útočníci získajú jedno jediné heslo vaše, už majú prístup k všetkým vašim ďalším účtom. A preto už útočníka ani nie je potrebné vedieť, že áno, Janka z Topolčian, alebo Mirka z Partizánskeho, alebo kto, je registrovaná na tej stránke. Toto útočníkov až tak nezaujíma. Malá časť útočníkov sa o to zaujíma. Je tá maličká časť útočníkov, ktorí si presne vytipujú jedného konkrétneho človeka a útočia na ňoho, zistujú jeho hesla. Ale v bežnom prípade proste útočníci zbierajú veľké množstvo údajov, ktoré sú prihlasovacie mená, hesla, a proste skúšajú na rôznych stránkach. A to, že v 99% prípadoch to nemá žiaden účinok, to im je jedno, im stačí, aby našli nejakú jednu stránku, povedzme vaše internetové bankovníctvo, a tým úplne stačí, to im je hodné všetkej tej ich práce. Pochopiteľne z morálneho etického hľadiska to rozhodne nie je žiadna príjemná vec, žiadna pekná vec, je to aj trestný čin sa takto vlámať niekomu do povedzme internetové bankovníctva a samozrejme ukradnúť peniaze takýmto spôsobom.
Ale v súčasnosti sa takéto veci proste dejú, tak si treba na to dávať pozor. OK, keď teda používať viacero hesiel a keď používame viacero stránok s heslami, ako si ich pamätať? V prvom rade, ako vytvoriť silné heslo? Je niekoľko takých základných odporúčaní, ako vytvárať silné hesla. Odporúčania sa menia aj s dobou, tiež to závisí od viacerých vecí. Hesla, ktoré pred 10 rokmi boli považované za silné, sú dneska považované za možno také stredne silné a ono sa to bude ešte vyvíjať. V prvom rade, rozhodne sa treba vyvarovať jednoduchým heslám, ktoré sú ľahko odhaliteľné. Ako som vraval, jedným zo spôsobov, ako útočníci odhaľujú prihlasovacie údaje, je, že skúšajú viacero hesiel. A ukázalo sa, že ľudia častokrát používajú ľudia, ktorí sa vôbec nepoznajú. Takto ľudia častokrát používajú tie isté hesla a používajú veľmi pravidelné. Sú to napríklad rovnaké heslo, ako je používateľské meno. Veľká chyba. Hesla na numerické jednoduché čísla. 1, 2, 3, 4, 5. Úplne základné heslo, veľmi ľahko odhaliteľné. Potom hesla vytvorené na základe, povedzme, krstného mena, alebo názvu mesta, názvu ulice, Topolčany 1, 2, 3, 4, 5. Pred pár rokmi bola veľká taká kauza, že Národný bezpečnostný úrad Slovenskej republiky používal heslo NBUSR 123. Takže Národný bezpečnostný úrad Slovenskej republiky 123. Ako útočníkom viem si predstaviť, že chvíľku trvalo, kým na takéto heslo prišli, ale nepríšli. Tak ukázalo sa, že Národný bezpečnostný úrad zase nie je až taký bezpečný. Takže NBUSR 123 rozhodne nepoužívať. Všeobecne sa odporúča, že heslo by malo byť dlhé. To je kvôli tomu, že útočníci, ktorí heslo odhaľujú tzv. Hrubou silou, skúšajú A, B, C a potom AA, BB, CC. To je to úplne ako som to povedal, najťažší spôsob, trvá najdlhšie, ale všetky hesla sa tým dajú odhaliť za istý čas. Pochopiteľne, keď to heslo má už, a čím je to heslo kratšie, tým ľahšie sa odhalí. Povedzme, keď máme heslo jeden znak a vieme, že je to číslo, a vieme skúsiť jedno heslo za jednu sekundu, tak ľahko si vypočítame, heslo odhalíme za 10 sekúnd. Ak by to heslo malo 4 znaky a boli by to len čísla, tak to odhalenie nám trvá približne 2,5 hodiny. A s každým ďalším číslom sa to z 10 násobuje. A to sú len čísla. Keď k tomu pridáme ešte písmená, malé písmená, veľké písmená, špeciálne znaky, tak tých možností je tam už celkom slušne veľa. A nepamätám si to teraz niečo z pamäte, niečo okolo stovky by to mohlo byť. Takže s každým jedným znakom, ktorý pridávame, sa to heslo plus minus 100-krát silnejším. Potom je ale problém, že ako si tie dlhé hesla zapamätať a mať hesla. A ja tomu hovorím nabuchať do klávesnice a spraviť si nejaké takéto heslo, to je úplná šalnosť. Sice toto by vám odhalili možno za 200 rokov, takže pomerne silné heslo, ale to si v živote človek nezapamätá. To by musel mať človek fotografickú pamäť. My samozrejme si takéto veci chceme zjednodušiť. OK, čo sa s tým dá robiť? Sú viaceré možnosti. A každý má nejaký ten svoj spôsob, vy si pravdepodobne tiež nájdete ten nejaký svoj. Sú však veci, ktoré sa tak všeobecne navrhujú. Jednou z možností je zapísať heslo ako jednu vetu. Alebo nejaké dlhšie slovné spojenie, povedzme z 3-4 slov. Môžete si zobrať napríklad svoju obľúbenú knihu, otvoriť ju na strane, ktorá je na strane, ktoré je číslo, nejaké vaše obľúbené číslo, ja neviem, napríklad číslo 42 pre priaznivcov stopárov po galaxii. A vypíšete si prvých 5-6 slov na danej strane. A mohlo by to byť, ja neviem,
Mohli by ste si vybrať slova, keď stopujete po galaxii, pamätajte na úterák. Opäť kresujúci stopárov po galaxii vedia, o čom hovoríme. A takéto heslo, ako vidíte, je už pomerne dlhé a dá sa takou hrubou silou sa dá veľmi ťažko odhaliť. Dá sa to ale ešte trocha vylepšiť, takéto heslo. Napríklad si môžete povedať, že povedzme písmeno A sa podobá na číslo 4. Tak si Ačko nahradíte štvorkou. Povedzme písmeno I sa podobá na číslo 1. Tak Iško si nahradíte jednotkou. Toto sú úplne štandardné návrhy nahradzovania. Neodporúčam to sa na to úplne spoliehať. Aj ty, aj útočníci tento spôsob veľmi dobre poznajú. Potom si však vy môžete vybrať nejaký dodatočný spôsob. Napríklad každé druhé Ačko nahradíte štvorkou, alebo každé tretie Ačko. Alebo matematici, povedzme, každé prvo číslo nahradíte číslom. Povedzme si tiež môžete povedať, očko sa podobá na nulu, nahradíte nulou. Tu si môžete povedať, že či tam chcete tie písmena, či tam chcete tie medzery, alebo nie. A môžete povedzme prvé písmeno písať veľkým písmenom. Môžete posledné písmeno písať veľkým písmenom. A takýchto kombinácií vy viete si nastaviť svoj vlastný systém, ktorý si vy budete pamätať. On bude úplne pravidelný podľa vašich pravidiel, ale niekto tie vaše pravidla nebude poznať. Môžete využívať nejaké prvky, ktoré sú tie všeobecné odporúčania alebo všeobecné návrhy, ale neúplne všetky alebo trocha obmenené verzie. Takéto heslo, ja vravím, možno za 100 rokov by niekto odhalil. Čak dostatočne dlhý čas, aby heslo vydržalo. A takto si viete vytvoriť jedno heslo. Podobným spôsobom si viete vytvoriť 50 ďalších hesiel. Problém je, že potom si, aj keď máte nejaký ten spôsob, povedzme podľa tej knihy, si viete povedať, túto knihu mám rada, tak ja neviem, na strane číslo 13, prvých zo pár slov, jasne, spomínam si toto heslo podľa týchto pravidel. Potom zase však prichádza problém, že... Potom však prichádza problém, že ktoré heslo je na ktorej stránke. Lebo opäť máme v knižnici doma 20 kníh, opäť táto kniha je na Gmail, táto kniha je na elektronické bankovníctvo. Ťažko sa to pamätá. A ako vravím, ja používam 200 hesiel, aspoň 200 hesiel, takže ja by som už mal fakt veľký problém si takéto veci zapamätať. A vtedy nastupujú na rad programy na správu hesiel, voláme ich anglicky sa tomu hovorí password manager, program na správu hesiel. Existuje viacero, aj napríklad prehliadač Google Chrome používa svoj vlastný. Keď sa prihlasujete, odporúčam na vašom vlastnom počítači, nie na cudzom. Keď sa prihlasujete v Google Chrome, je tam možnosť, alebo aj vo Firefox a v ďalších prehliadačoch, je tam možnosť zakliknúť tlačidlo a zapamätať si heslo. A to heslo sa uloží, teraz nie som v niektorých prehliadačoch sa to rôzni, môže sa tu uložiť priamo do prehliadača, napríklad túto do Chromu. Môže sa to však uložiť do vášho Google účtu. A uloženie do Google účtu má tú peknú výhodu, že je to synchronizované so všetkými vašimi zariadeniami. Keď si aj všimnete tu. A ja to ukážem takto. Tuto hore sme v Chrome a do toho Chromu sa môžeme prihlásiť s vlastným Google účtom. A keď prídete aj, keď si povedzme kúpite nový počítač, budete mať dva počítače, v každom z tých počítačov sa môžete prihlásiť do Chromu a synchronizujú sa vám všetky tie údaje, ktoré si nastavíte synchronizovanie. História prehliadania, otvorené karty, záložky, a môžete si nastaviť aj synchronizovanie hesiel. Ako vravím, má to peknú výhodu, prihlásite sa v novom prehliadače, už tam máte všetky hesla obnovené. Ak však, povedzme, prehliadačom až tak veľmi nedôverujete,
Dá sa použiť aj iný spôsob. Ja osobne odporúčam program KeePass XC. Je taký program o viacero, kde môžete vyhľadávať na internete program na správu hesiel Password Manager. Ukážeme to ale na tomto konkrétnom prípade. Takže na stránke keepassxc.org alebo keď zadáte do Google KeePass XC, tak nájdete. Len pre úplnosť hovorím, že tento program, ktorý odporúčam, má tú koncovku XC a to má jeden svoj dôvod, lebo existuje iný program, ktorý sa volá KeePass, nazval by som to, že pôvodnou verziou, z ktorého sú ostatné programy odvedené. Tento program funguje dosť slušne, by som povedal. Má však isté problémy s fungovaním na viacerých systémoch. A v každom prípade, ak by ste povedzme chceli používať podobný program na mobile, tak tam aj tak treba nejaký iný použiť. OK, takže KeePass XC. Stiahnete si ho z web stránky. Vo vašom počítači odporúčam inštalátor. Tu, keďže nesmieme inštalovať, tak som použil prenosný archív. Rozdiel je ten, že ten prenosný archív môžete mať normálne na USB kľúči a z ňou si spúšťať program na správu hesiel. Takže ja som ho už stiahol. Rozbalil som si ho do tohto priečinka a teraz otvorím ho kliknutím na KeePass XC. Tu máme nastavené zobrazovanie koncových tak .exe. Zoberte sa vám takéto okienko. Čo od vás pýta, je použiť databázu hesiel. A to je vaša databáza vašich hesiel. Ak ju ešte nemáte, tak si potom vytvoríte. Teraz toto na týchto počítačoch prosím nerobte. Doma vám to odporúčam, ale tuto na počítačoch radšej nie. Takže keď budete s týmto pracovať, vytvoríte si novú databázu a tu si zadáte heslo databázy. Toto heslo nebude na žiadnej web stránke. Toto heslo budete používať iba na to, aby ste získali prístup k svojim všetkým ostatným heslám. Volá sa to tiež hlavné heslo alebo master password. A toto je heslo, ktoré musí byť super silné. Dlhé, náročné, musíte si ho veľmi kvalitne zapamätať. Musíte si toto heslo veľmi kvalitne zapamätať. Lebo ak stratíte toto heslo, tak už sa k svojim ostatným heslám nedostanete. Takže ja som napríklad použil toto, môže byť toto heslo pre tento konkrétny prípad. Pokračujeme. V podstate tu sa s tým nemusíme nejak príliš hrať, tie nastavenia sú zase celkom slušne dobre nastavené. OK, túto databázu hesiel si potrebujete niekam uložiť. Takže ja si uložím presne do toho istého priečinku, kde je program. OK, takže máme tu program otvorený v okne. Samozrejme, pracujeme s ním ako so všetkými ďalšími oknami. Môžeme presúvať, môžeme meniť veľkosť. Ale to, čo nás teraz zaujíma, je pridávanie hesiel. Takže to robíme cez... Ja tu ukážem ešte raz. Hesla pridávame cez toto plusko, pridať novú položku. Tam sa nastavíme názov, ktorý bude slúžiť len pre nás. Ja to môžem napísať napríklad... Gmail, používateľské meno, Janko Hrasko, @gmail.com a tu píšete heslo k e-mailu. K ničomu inému heslo k e-mailu. Ako sme používali to heslo v tomto predchádzajúcom prípade? V tom... Gmailový konta? Kurs z Belfínka? Aha. 3, 4, 5, 6, 2 jezdičky. Parada.
Takže sem si napíšeme heslo, URL je internetová adresa, takže miesto, kam sa prihlasujete, v tomto prípade adresa tej webovej stránky. Takže v tomto prípade mail.google.com. Potvrdíte OK a už máte heslo pridané. Teraz, ako sa k tomu dostanete? V každom prípade túto databázu si potrebujete uložiť, keď odchádzate. A pozriem, že už asi automaticky uložená. Takže dajme tomu, že teraz ten program, to heslo som pridal predtým, ako sa k tomu heslu dostane. Takže opäť otvoriť si program, už tam mám predvolenú databázu hesla, takže toto dlhé, veľmi komplikované, náročné heslo, ktoré si vy veľmi dobre pamätáte, tam vložíme. A vidíme, že tam máme už tú jednu položku Gmail. Teraz ako dalo by sa to dvakrát kliknúť a pozrieť si to hesielko, tuto si kliknúť na znak oka, že odhaliť heslo, zobraziť heslo. A toto by sa dalo skopírovať. Jednoduchšie však je klávesovou skratkou CTRL-C, heslo skopírovať. Tu dole vidíme, že to heslo je uložené v schránke. To je to, čo sme používali aj vo Worde, aj v Exceli, aj všade. CTRL-C nám uloží veci do schránky. Ale keďže heslo je veľmi dôležitá, veľmi citlivá položka, veľmi citlivý údaj, je veľmi vhodné, aby to v tej schránke nebolo nejako dlhodobo. Takže tento program automaticky to heslo vymaže zo schránky po nejakom čase. Ja to ukážem ešte raz. A tu dole to heslo teraz môžem 8 sekúnd ešte vložiť. Takže ho vložím napríklad sem. A tu dole pozeráme, heslo bude vymazané o sekundu. A keď teraz tlačím CTRL-V, tak mi nestlačí nič, lebo už v schránke nie je. Toto je veľmi užitočné, zvyšuje to proste bezpečnosť práce. A takto si týchto e-mail, takto si týchto hesiel sa môžete zadať do Aleluja, koľko len chcete. Ak máte, povedzme, a môžete si aj zatriediť. Videli sme v Gmaili napríklad, tam používame rôzne štítky, tu môžeme používať priečinky. Napríklad si pridáme skupinu e-obchody. A sem zase skupinu, ja neviem, e-maily. Dobre, teraz pozriem, že som to tam trošku blbo zadal. Ja neviem. Ja som teraz trošku pomýlil, ja toto používam už roky, takže to základné nastavenie som už roky nerobil. Takže si túto skupinku opäť upravím na koreň napríklad. Takže v tomto koreňovom adresári môžete mať nejaké tie heslá, ako napríklad v tomto prípade tu máme, ale môžete si vytvoriť samostatné priečinky pre jednotlivé veci, pre e-maily, ak ich máte viacero. Bežný človek má možno dva e-maily. Fóra. Ak chcete niekam... Keď si boli fóra pred nejakými 15 rokmi populárne, dneska ešte ako tak sa držia. Elektronické obchody, web stránky. Nemusíte mať hesla pre webové stránky, môžete mať hesla povedzme pre platobné karty. Tak ja neviem. Môžete mať priečnok. Prečo to vypíše sem? Môžeme napríklad príčnok pre banku, kam si môžete vytvoriť kam si môžete pridať PIN-ko pre vašu kreditku. PIN-ko bude, dajme tomu 1, 2, 3, 4. Rozhodne nepoužívajte takéto PIN-ko. Príliš jednoduché na odhalenie. A
povedzme, tieto položky tiež môžete jednoducho myšľou presúvať medzi jednotlivými príčinkami, napríklad toto z Gmailu, z korene si ho presuniem do e-mailu a vidíme, v koreni už nemám nič, v e-maili mám Gmail, v bankách mám PIN-ko pre kreditku. S týmto programom mám veľmi dobré skúsenosti, používam ho osobne už roky. Či sa vám bude páčiť alebo nie, to už zistíte vy. Krásou tohto programu je, že funguje na viacerých platformách, aj keď to asi zaujíma skôr takých počítačových fanatikov, ako som ja. Nevýhodou je, že na prácu s týmto programom potrebujete mať ten súbor, vašu databázu hesiel. Keď to máte iba na svojom vlastnom počítači, tak je to jednoduché. Proste máte tam ten súbor, z času na čas by ste ho mali zalohovať, lebo všeobecne zalohovanie je veľmi dôležitá vec, ale pri takých veciach ako hesla, ktorým stratou jedného súboru by ste prišli o prístup k 500 web stránkám, tak to už zamrzí veľmi dosť. Ak by ste chceli používať tento program na viacerých počítačoch, alebo povedzme aj na mobilnom telefóne, môžete si ten súbor s heslami odoslať niekam na nejaký server. Povedzme na Google Disk, ktorý sme si ukazovali, alebo na Dropbox, alebo na podobné služby. Tam však odporúčam sa silne zamyslieť nad tým, že či tej danej službe naozaj dôverujete. Aj keď povedzme nejaký útočník by mal vašu databázu hesiel, tak keď tam máte na tú databázu silné heslo, tak mal by veľký problém sa dostať k tým heslám samotným. Ale na čo riskovať. Potom povedzme v mobile môžete používať podobné aplikácie. Funguje napríklad aplikácia KeePass DX. Ja to tiež napíšem na tabuľu. Toto je program, ktorý si môžete nainštalovať do telefónu s Androidom. Viem si predstaviť, že pre iPhony, pre iOS funguje tiež niečo podobné. Osobne iOS nepoužívam, takže tam to neviem. Je mi jasné, že keď používame heslá len na vlastnom počítači a stále používame ten jeden, je jednoduché si nastaviť počítač, aby sa automaticky prihlasoval. Ale keď už tých hesiel používame viacero, takýto program je celkom slušným riešením.